Všetkých fanúšikov Cestuj s nami na futbal zdravím z reštaurácie Rossonero a zároveň vítam medzi nami dlhoročného tifózy a oficiálneho člena AC Pištu Naďa. Zdravím fanúšikov série A. Venovať sa budeme súboju 19. kola, v ktorom rímski vlci privítajú milánskych Rossoneri. Posledných 5 vzájomných duelov bolo vyrovnaných, keďže až 3-krát sa zrodila remíza, raz vyhrali Rímania a 1-krát sa z výhry tešili Milánčania. Aktuálna forma vôbec nezodpovedá ambíciám oboch slavných tímov. Kým Rím zakopol vo Verone, tak Milano doma podľahol nováčikovi z Bolone. Pišta, v čom je hlavný problém? Myslím si, že najväčší problém AC Milana je to, že nemajú peniaze. Pišta, ty už si v Taliansku bol nespočetne veľakrát na futbale. Čo znamená pre tých domácich súboj Rímu proti Milanu? Tak jedná sa o dve najväčšie mužstvá, sever proti juhu, tak pre Rimanov je to derby a pre Milánčanov tiež. A keby si sa mal vyjadriť k Mihalovičovi, pod ktorým sa už trasie stolička, ako by si to zhodnotil, tú jeho pozíciu? Zlé, pretože som proti nemu a myslím si, že nechodil, alebo teda nepresvedčil viac ako ostatní pred ním, Pipo alebo Sedo. Z tábora Giallorossi sme vybrali pre tento zápas Miralema Pjaniča, ktorý je od úvodu sezóny veľkým ťahuňom svojho mužstva. Na druhej strane u Rossoneri je to Giacomo Jack Bonaventura. Pišta, čo si myslíš, ktorý z týchto dvoch hráčov bude väčším prínosom pre svoje mužstvo? Jednoznačne Pjanič, ktorý hrá dobrú sezónu v AS Rím, potom ten Nainggolan je silný, teda Rím moc nepoznám, priznám sa, a z Milana bude najlepší brankár, no uvidíme, čo ďalej. A čo napríklad taký Carlos Bacca, alebo do tej ofenzívy, že ako to vidíš? Som nespokojný s ofenzívou, lebo podľa výsledkov vidíte, že ani gól nedávame, takže som skeptický. Pišta, ako typuješ tento zápas? Myslím si, že prehráme 1-3. A myslíš si, že je to práve preto, že by prípadná nezhoda Mihaloviča s hráčmi mohla niečo tam škrípať? Myslím si, že áno. Tak uvidíme, nechajme sa prekvapiť. A za nás hovorím, že Milano v Ríme prekvapí a odvezie si víťazstvo v pomere 1-0. A aký je tvoj tip? Napíš nám dole do komentára. A nezabudni lajkovať, zdieľať, komentovať, nie je to žiadna vec, zaberieť to iba moment a cestuj s nami na futbal.